Ahoj fanúšikovia Weekend Live, dneska si to dáme trošku extrémnejšie na začiatok, už 6. povedzme také okrúhlejšej časti, ktorá vás opäť zavedie do vôd exkluzívnych pre Nintendo Wii, po serveru konzolista CZ a fanúšikov serveru Nintendo Gen EU. Dneska sa pozrieme na svet, ktorý denne zažívame, žije nám pod nohách, či už tam, kde bývate, alebo ak chodíte do lesa, avšak svet, ktorý moc neregistrujeme. Originálna hra Deadly Crouch Rush, len pre vás, v rozbore Weekend Live. Ideme na to. I wouldn't say I got my revenge. Didn't have much part in that. But when that old gas station seen us last day, well, that was a good thing. Faulty gas lines weren't what blew up George Struggs, no matter what the news said. The cops found a stash of gold coins with Spanish writing on them. Now, I'm not one to go believing in cursed treasure. I think it was just my bad choices and bad instincts that got me this time. Same as always. And George Struggs, the cops asked him what happened right before he slipped into that coma. And he kept mumbling something about deadly creatures. Vítajte vo svete malých, ale o to nebezpečnejších predátorov, ktorí križujú našu planétu, Zem. Vo svete Deadly Creatures, ktorý vytvoril v roku 2008 Rainbow Studios a THQ. Podarilo sa im stvoriť naozaj špecifický svet a zasadiť ho do veľmi originálneho príbehu dvoch mužov, ktorých dubbing nepotrebuje komentár. Billy Bob Thornton a Dennis Hopper, slavní americkí herci, z ktorých môžete pamätať z kultových filmov, sa postarali o znázornenie dvoch charakteristických, ale o to zákernejších zlodejov, ktorí hľadajú poklad. A na tejto ceste pokladom ich nebude naháňať nikto okrem policajtov, avšak do cesty sa im postavíte vy v osobe dvoch predátorov, ako som spomenul, pavúka jedovatého a ešte jedovatejšieho škorpióna. Celá hra je teda rozdelená na dve časti. Hrajete za tarantulu, hrajete za škorpióna a de facto chodíte po tých istých priestoroch alebo po tých istých časoch zeme, kde sa od začiatku dostávate z podzemia až do obytných domov práve našich dvoch kamarátov, ktorí križujú vašu cestu, kadiaľ idú oni, idete aj vy, aby ste nakoniec zrovnali spravodlivosť za policajné zložky. Tak by sa dá charakterizovať príbeh. To je možno nie z princípu nejak zamotaný, zložitý, epický, avšak čo je epické, tak to je samotná originalita, kde sa budete stretávať s nepriateľmi z ríše hmyzu, z ríše týchto bytostí, ako sú pavúky, ale nielen oni, hady, jašterice, pakobílky, miniatúrne pavúčiky rôznych druhov, avšak hodne nebezpečných a hodne krutých. Epickým by som nazval hlavne finisher pri súbojoch, kde to naozaj často vyzerá ako súboj v Pánovi prsteňov a hodne ma táto hra bavila už po launch vydaní a ako exkluzivita Nintendo Wii by mala byť vrytá do pamäti každého majiteľa tejto platformy. Herné mechanizmy teda podliehajú životu takých bytostí, za ktoré hrajete. Pavúk potrebuje dopovať energiu, čiže zožere pár čvečkov. Škorpión spraví to, že si nájde trošku väčšiu obeď, napríklad osu, a pekne si ju nabodne a nacúca jej životodárnu energiu. Netreba v tom hľadať nejakú simuláciu pavúka a škorpióna, samozrejme sú tu veci prehnané, avšak ojedinová hra, ktorú asi na trhu tak ťažko by ste mohli hľadať nejaký život takýchto bytostí. Samotný level design je rozdelený do toho, okrem súbojov na hľadanie špeciálnych lariev, ktorých je až 500, ak sa teraz nemýlim, a na prekonávanie prekážok. Keďže je to časť adventu, vždy si musíte nájsť cestu a paradoxne, kde pavúk napríklad bude môcť preskočiť určitý objekt, tak škorpión neskáče, ten si zase pomocou svojich klepiet môže vyhrabať jamu, ostrihnúť kus plotu alebo sa dostať na miesta, kam práve pavúk nemôže. A keďže chodíte po tých istých miestach obidvaja, až dojdete do cieľa, lebo sa hľadáte, chcete sa zabiť a tak ďalej, tak budete musieť pristupovať ku každej časti, ktorú už poznáte trošku inak, ak ste hrali za pavúka alebo za škorpióna.
Pri západnom hraní nechýbajú ani klasické súboje s väčšími predátormi, čiže súboje s bossmi. To ich porazenie často spočíva skôr v úniku, než v nejakom ataku a v prechytračení väčšieho, ale často aj z prostejšieho súpera. Nebezpečenstvo číha na každom rohu, musíte si dávať pozor na mesožravé termity, musíte si dávať pozor, aby ste nespadli z výšky pri hlavne s pavúkom, ktorý musí pomocou svojej siete sa priťahovať a odťahovať na väčšie vzdialenosti, aby ste si neublížili. A takisto je tu zastúpený RPG level dezing, ktorý by sa dal nazvať veľmi paradoxne, ak nájdete nového tvora, tak z neho vytúcáte, dá sa povedať, že jeho mozog a v rámci toho sa vám okamžite pri domenu nastavia nové možnosti, ako zabíjať súperov alebo nové pohyby do schémy ovládania. Ovládanie samé o sebe funguje, myslím si, že perfektne a nebyť hlavne chaotickej kamery pri menších interiérových priestoroch, kde musíte kalkulovať s tým, že nie vždy vidíte, čo je nad vami a čo je pod vami a s výmotom mierenia tiež nie je extra kvalitne prevedené, tak sa môže stať, že budete chaoticky zaskočení a hlavne ak okolo vás bude nedajbože nejaký protihráč, tak to môže skončiť raz, dva vašou smeťou. Inak je ale schéma ovládania zábavná a myslím si, že v rámci tohto konceptu veľmi dobre spracovaná. Na záver som si nechal kvalitu zvuku, keďže tu je potrebné hru hrať naozaj v podvečerných hodinách, najlepšie sám, dať si domáce kino naplné a vychutnávať si doslova temnú, mrazivú záležitosť, ktorá sa v kombinácii s originálnym životom pavúka škorpióna naozaj vrýva až do mozgu a často hra pôsobí s hororovým nádychom. A úžasné je počuť napríklad Billa Boba Thorntona, ako hovorí o pár metrov ďalej a počúvate ho cez pavúka. To sú veci, ktoré asi v živote nikto nezažije, ak, tak nech mi to napíše, ako to dokázal. Deadly Creatures, exkluzivita na Nintendo Wii si zaslúži pozornosť a opakujem to a budem to opakovať naďalej pre každý fanúšikov nášho videoblogu. Big N Life, nová časť. Peace, nazdar, uvidíme sa opäť o 2 týždne.